prečo a na čo a kto potrebuje elektrolyty. Tam v kabelke elektrolyty, pretože čo máme v kabelke ženy? Všetko. To vyzerajú naše nové elektrolyty Hydra-Glow. Mám tu vodičku a ja si to zarobím do takého väčšieho množstva, ale kľudne vám stačí menej, ak máte radi sladšie. Dám si jednu odmerku. Preboha, ako tu vysypem, no to bude koniec, počkajte, dám si takto. Toto je príchuť melón jahoda. Je to takýto rúžový priesvitný nápoj a slúži nám na správnu hydratáciu vďaka minerálom, ktoré obsahuje draslík, sodík, horčík, vápnik. A v podstate predstavte si to tak, že niekedy sa napijete a stále chcete smäd. Tak keď sa napijete tohto, tak ten smäd uhasíte, pretože to telo vie oveľa lepšie spracovávať a hydratovať sa. Ešte je to aj mega chutné. Takže to je za mňa, že strašne dobrý plus a je to úplne nízkokalorické. Je tam 103 kalórií na porciu. Takže je tam glukóza, aby sa to malo na čo viazať, ale každopádne je to úplne že low kalórií, takže nemusíte sa toho vôbec bať. A pomáha to s PMS, so zavodňovaním pri menštruácii. Proste celková taká tá regulácia vody v našom tele bude fungovať správnejšie. Toto je celý ten akože nejaký hack, keď sa potíte, keď idete cvičiť, keď ste v strese, keď sa potrebujete koncentrovať, keď vás boli hlava. Elektrolyty sú nový Ibalgin. Takže keď vás boli hlava, dajte si elektrolyty, počkajte a až potom si dajte tabletku, ak máte migrénu alebo vás to proste neprejde, tak nesiahajte hneď po takýchto oných, ale skúste niečo, čo je nám prirodzenejšie. Povedzte mi, či niekto užívate elektrolyty a ako ste s tým spokojní, či cítite účinok, lebo ja cítim účinok na sebe, odkedy ich beriem. Cítim, že moja pleť je krajšia, že je viacej glow, je hydratovaná, proste ja mám menej suché podľa mňa aj vlasy. Neviem, či to je možné, ale fakt mám pocit, že celkovo som viac glowy a preto som to nazvala, že Hydra-Glow a naozaj toto zloženie sme robili strašne dlho a ja som s tým strašne spokojná. Takže Estival, ženy, ľúbime elektrolyty a staráme sa o seba a proste my sme neskutočné. A toto je ten produkt, ktorý nám to potvrdzuje. Jedu, lebo zase tu rozprávam a potom nemusí. Čaute.